Dnes si tu k nám prisadol náš sused z vedľajšej budovy, Peter Miko zo spoločnosti Xerox. Peťko, ahoj. Ahojte. Ahoj. Preto hovorím, že sused, lebo naozaj máte teda office hneď cez cestu, čo mne teda osobne veľmi vyhovuje, lebo keď Xerox potrebujem, tak ho mám po ruke. No, presne tak, nám to vyhovuje tiež, ako veď to poznáš, my sme tak zvyknutí, že keď potrebujem niečo riešiť, hovorím, že v papučiach vybehnem do vedečka. Peťo, tvoja pozícia je Partner Business Team Leader. Prosím ťa, povedz nám, čo to všetko obnáša, čo máš v tom Xeroxe na starosti a teda keď team leader, tak predpokladám, že máš aj nejaký tým ľudí na starosti? Je to presne tak, povedala si správne názov tej funkcie, je to Partner Business Team Leader, čo v preklade znamená, že mám práve na starosti tým ľudí, ktorí sa starajú o Xeroxových partnerov, či už v Čechách alebo na Slovensku. Sme vlastne 5, ktorí sa takýmto spôsobom starajú o tých partnerov, ale nerad by som hovoril, že to je len tých 5 ľudí, lebo za tým je ďalších viac ľudí v iných oddeleniach. Ja sa niekedy tak nazývam, že my sme tým prvého kontaktu pre tých partnerov, ktorým riešime asi najviac vecí, ale bez ďalších podporných tímov, ako je servisné oddelenie, marketingové oddelenie, finančné oddelenie, by to nemohlo fungovať. Takže ale ten prvotný kontakt je vlastne na starosti na nás a my sme tá prvá podpora pre tých partnerov. Jasné. Ty, keďže máš teda na starosti aj Čechy, aj Slovensko, tak predpokladám, a teda nepredpokladám, ale aj viem, že často cestuješ, či to je Bratislava, Praha, alebo takisto aj po Slovensku. Nie je to také vyčerpávajúce, časovo náročné? Dá sa to zvládnuť? Vyčerpávajúce, náročné. Je to skôr o tom, ako si to človek nastaví. Dá sa s tým krásne fungovať, o to viac, že mňa baví šoferovanie, takže nerobí mi to nejaký problém. A ja som práve rád s tými partnermi, lebo kebyže za tými partnermi podľa mňa chodíme osobne, tak nie všetko sa dá úplne vyriešiť cez telefón a cez mail. Práve preto aj to cestovanie v rámci tých obidvoch krajín je nutné a mňa to baví. Takže s týmto nie je najmenší problém a tých kilometrov naozaj človek nabeha dosť a dosť. Tak to často telefonáty. Áno, Domča, práve šoférujem, tak ma napadlo. To je presne, si to popísala tú situáciu, lebo ja hovorím, že moja druhá kancelária je moje služobné auto a kopec partnerov je práve zvyknutý. Ježiš, ty si zase v aute? Áno, som v aute, lebo stále potrebujeme niečo riešiť v priestore. Takže presne áno. A tak to je zasa super, lebo však je to o tom stretávaní sa. Tak. Presne tak. Peťko, vieš nám povedať niečo, prezradiť, čo Xerox chystá možno najbližšie mesiace alebo na tento rok, alebo niečo, s čím sa vieš a môžeš podeliť? Dobre si to povedala. Jedna vec je, čo chystáme, otázne, s čím sa môžeme podeliť. A ja len možno sa to dá na to pozrieť v takých trošku dvoch rovinách. Prvá je taká krátkodobá, kde v priebehu Q1 tohto roku ohlásime na trh nový model, ktorý vlastne dokončí nejakú zmenu našeho A4 portfólia zariadení a práve na vašich akciách bude veľká prezentácia k tomu venovaná, takže ja sa na to teším, že to môžeme takto oficiálne naučnúť. A druhá vec je, čo vlastne pripravíme nejaké špeciálne projekty, lebo Xerox ako taký ľudia veľmi vnímajú len prostredníctvom tlačiarní. Ale Xerox nie je úplne len o tom priamom tlačení, ale sú aj za tým ďalšie veci a práve tento rok by sme chceli na slovenskom trhu spustiť jeden nový zaujímavý veľmi projekt, na ktorom už pracujeme od polky minulého roka. A som hrdý, že práve Slovensko ako také bude prvá krajina zo strednej a východnej Európy, kde ten projekt bude spustený. Aj vďaka práve podpore tých ľudí, o ktorých som spomínal. Takže len tam bližšie detaily ešte nemôžem hovoriť, ale už je to naozaj blízko. Necháme sa prekvapiť. Tak. Budeme vám držať palce. Ďakujem. A keď si bol mladší, tak sníval si o nejakej takejto podobnej práci? Bolo ti to aj ty nejakým spôsobom blízke? Či si niekde úplne mimo, čo si predstavoval pre seba? Ja tak normálne rozmýšľam, že či som mal nejakú vysnívanú prácu. Smetiar. Policaj. Toto ma asi nejakým spôsobom asi neťahalo, ale keď sa tak zoberiem, ako k tomu IT ma to asi ťahalo hodne dávno, lebo ja si ešte pamätám z dávnej doby, keď sme boli ešte Iskričky a pionieri a v rámci toho fungoval Dom pionierov a tam som začal navštevovať kurz programovania a začínali sme na úplne starých, prastarých mikropočítačoch, kde výkon dnešných telefónov je ďaleko výkonnejší, ako to bolo. Takže viac menej ma to ťahalo k tomu IT asi od detstva. Tak super. Tak. No, si sa našiel. Sme čakali, že niečo na seba prezradíš, vieš. Že... Nie, on neprezradí. Nie, ja som strašný tajnostka. Peťo, my ťa často vidíme aj na našich eventoch prednášať. Aké boli tvoje začiatky? Alebo spomínaš si na tvoju prvú prednášku, ktorú si mal? No, to si spomínam veľmi dobre, lebo
Bolo to, nazvime to prezentácia s veľkým P. Ja som začínal tým, že prídem do Xeroxu, budeme robiť nejaké prezentácie a si dobre v poriadku, veď zaučate, úplne v pohode. A úplne prvá prezentácia, ktorú sme robili, dopadla tak v pohode, buď v kľude, tam máš 5-minútový blok, nič sa nedeje, dáš 5 minút a fungujete, nastúpi ďalší kolega a ideme takto. Asi tak hodinu pred prezentáciou som sa dozvedel, že ďalší kolegovia, ktorí mali nasledovať po mne, buď už pracovne nemohli, alebo ochoreli. Takže moja prvá prezentácia bola, rovno ideš celú polhodinovú prezentáciu a rovno priamo pred 100 ľudí. Takže doslova som bol hodený do vody, ale človek sa naučil plávať a potom som si k tomu naozaj našiel vzťah a mňa to baví robiť tie prezentácie. Takže, ale začiatok bol naozaj taký, poď plávať. Že ideš. A stali sa ti nejaké trapasy popri prezentácii, alebo zažil si niečo vtipné, alebo sa ťa niekto opýtal nejakú úplne, že bizar otázku? A tak samozrejme, to sa nájde ako tie otázky, ako skôr myslím, že asi taká by som povedal najneočakávanejšia situácia sa nám stala minulý rok, keď sme robili jednu prezentáciu s našim partnerom, ktorý robí príprave pre svojich zákazníkov niečo také. A tam to dopadlo trošku podobne ako tá prvá, lebo tiež sme mali nastavené nejaké bloky, ktorí budú prezentovať kolegovci a celkovo tam bol témer denný program vystavaný na tom, že bude prezentovať Xeroxové riešenia. Mali prísť kolegovia z ďalších oddelení, ale vo finále to naozaj tak dopadlo, že z 3-hodinového bloku som v podstate bol k dispozícii len ja, takže celá prezentácia Xeroxu bola moja 3-hodinová one-man show, kde naozaj ma aj tí zákazníci nejakým spôsobom, nepoviem, že žmýkali, ale mali naozaj otázky veľmi dobré k tomu a trošku som dostal také zadozučenie k tomu, lebo keď som skončil celý ten nádherný 3-hodinový blok, tak naozaj niektorí tí zákazníci prišli, že wow, klobúk dole, že to tak ešte jednoducho dávate, takže aj také trošku poďakujem. Nebola to sranda, ako asi najzaujímavejšia prezentácia. Jasné. Aj také musia byť. No dobré, aby sme teda trošku odbočili aj od tej pracovnej sféry a dozvedeli sa o tebe možno aj niečo nové. Tak my s Dominikou už vieme, že rád cestuješ. Vieš nám povedať, kde všade si bol? Alebo teda aspoň také tie základné krajiny? Ja mám zatiaľ výrazne nacestovanú, nazvime tú Európu, to ma naozaj baví, lebo ako som aj spomínal, ja rád šoferujem, takže kopec naozaj mojich, nazvime to výletov a kde idem skôr autom. Takže hľadám aj miesta, kde sa dá nejak normálne ísť, kde to nie je, že človek stráví 2 dní za volantom, ale ja si to nejakým spôsobom delím, ale určite za mňa veľmi zaujímavá časť, kde sa strašne rád vraciam, Slovinsko, sever Talianska mám veľmi rád. Pre mňa zaujímavý let, ktorý som robil si minulý rok, Brusel ma veľmi príjemne prekvapil, takže môžem len odporúčiť. Ale naozaj primárne pre mňa najzaujímavejšie časti Slovinsko, sever Chorvátska, sever Talianska, to je zamilované územie pre mňa, tam je naozaj krásny život. A máš aj nejakú takú krajinu, že ktorá ťa prekvapila v zlom, že si čakal niečo iné a povedal si, že tam by si sa už nikdy nevrátil? A neviem, či úplne v zlom, to zase by som úplne asi išiel proti sebe, ale možno trošku iné očakávania som mal od našich maďarských susedov, lebo z môjho pohľadu je to taká, nie je to samozrejme zlá krajina, ale je to hodne špecifické, takže tam to boli skôr väčšinou žiaľ Bohu trošku negatívnejšie skúsenosti, ale vo finále úplne v pohode. Len možno mal človek iné očakávania, to je celé, ale je to tiež úplne v pohode. Jasné. A máš ešte nejakú vysnívanú krajinu, ktorú by si chcel niekedy navštíviť? Rozhodne. Práve tým, že nejaké veci pracovne niečo nedovolí, tak momentálne zvažujem, veľmi ma láka navštíviť Japonsko. Mne je strašne blízka, zaujímavá tá kultúra, aj to uvažovanie ľudí. Aj rád práve spoznávam ľudí z trošku iných kultúr, ako žijú, ako fungujú. Lebo aj tí ľudia, čo ma poznajú, tak vlastne aj moje výlety to nie je úplne nejaký, nazvime to ten, nerád hovorím to slovo, že mainstream, ale hľadám skôr také menej typické miesta, lokácie a oblasti. Práve Japonsko ma v tomto smere hodne zaujímavá a rozhodne určite by som rád navštívil nejaké krajiny Latinskej Ameriky, proste kvôli tiež tej filozofii, tí ľudia, ako tam fungujú, žijú, jednak aj jazykovo, takže tam by som sa tiež rozhodne tešil. Dobre. A rumy sú tvojou ďalšou záľubou. To teraz akože nechcem, aby vyznelo, že si o tebe myslím, že si alkoholik, to určite nie. Ale viem teda, že rád ochutnávaš nové rumy a že máš aj teda v zbierke nejaké tie klenoty, hej, nazvem to, alebo teda povieš nám teda viac ty o tom. Tak nám teda povedz, že ako ťa to napadlo, lebo predsa len ten rum je taký alkohol, že nie každému chutí, hej, že či si to ako nejak postupne vybudoval, alebo že dajte sem rum. Nie, ono v podstate je to tak, že
ťažko sa to hovorí, že by ma niekto k tomu priviedol, ale naozaj trošku ma k tomu priviedol jeden môj veľmi dobrý známy, ktorý už ale žiaľ Bohu nie je medzi nami, kde vlastne on prišiel s tým, že skúsil niečo takéto, poďme a neviem čo, poďme to testovať. Ja som čo to budeš piť, to je jak tu zemák, presne, ale nie, ako naozaj našiel som proste naozaj potom značky, ktoré sú veľmi zaujímavé, chuťovo veľmi zaujímavé a mňa práve na tých rumoch baví to, že naozaj neexistujú dva rumy, ktoré by boli rovnaké. Je to naozaj obrovská škála chutí, mňa to baví ochutnávať, zisťovať tie rozdiely a baviť sa ako s tou chuťou proste, lebo naozaj je to fľašku od fľašku rozdiel a naozaj potom človek má doma dá to aj niečo také zaujímavejšie, čo mu chutí, takže tam kľudne poviem, ako nepotrebujem sa nejakým spôsobom chváliť, ale asi najzaujímavejšia vec, čo mám doma, je špeciálna limitovaná edícia jednej mojej obľúbenej značky, ktorých vlastne bolo oflaškovaných len 1000 kusov celosvetovo, takže ale to naozaj pre veľmi výnimočné príležitosti. Ideme. Poďte. A aký najdrahší rum si pil? Tiež dobrá otázka, lebo človek samozrejme rozmýšľa nad tým, či tú cenu zaplatiť, či to bude stáť za to, alebo nie. Či sa môže potom v podcaste pochváliť. No tak áno, za tým cieľom to bolo a keď už človek okolo toho tak chodí, zvažuje, tak z hodou náhod minulý rok sme si na jednom evente vlastne trošku sme sa hecovali s jednými partnermi, budeme si tvrdiť, že to tak nebolo. Ano. A vo finále to dopadlo tak, že sme pili jeden pohárik za 150 €. A chutil ti? A chutil. Ale to stál za to. To je presne tá druhá časť tej otázky. Ako chuťovo dobré, ale nemyslím si, že by tá cena, dajme tomu úplne zodpovedala. Skôr už niektoré tie vyššie ceny sú podľa mňa vyhnané marketingovo, ale chuťovo vynikajúci. To zase ako nemôžem povedať, išiel by som proti sebe. Jeden z tých výrazne lepších. A navštívil si niekedy, alebo chcel by si navštíviť krajinu, kde sa rum vyrába? Rozhodne. Ako som spomínal, mňa veľmi zaujímavé krajiny Latinskej Ameriky a jeden práve z takých tých jedných zaujímavých cieľov, kde by som sa chcel ísť pozrieť, určite Dominikánska republika a Panama a Venezuela, odkiaľ podľa mňa pochádzajú si najlepšie rumy. Ale ako každý nejaký človek, ktorý rád pije tie rumy, tak vám povie, každý má inú krajinu preferovanú, odkiaľ to ide. Ale za mňa rozhodne áno, presne tieto 3 krajiny. Tak, treba napísať na bucket list. Alebo Ježiškovi. Ježiškovi, dobre, tak tento vyrieši. No dobré, my máme pre teba takú jednu otázku. My sme sa s Dominikou rozprávali o jedle. Aha, dobre. A to je moja populárna téma. Ono niekedy tak zvláštne vznikajú, tieto otázky. Nie, to je v poriadku. Jedlo je za mňa skvelá téma, takže úplne super. Kreativite sa medzi nekladú, ako sa u nás hovorí, že musíme myslieť out of box. Presne. To mi niekoho pripomína. Čiže my sme vlastne riešili, že pizza na ananásy. Pizza naopak? Naopak. Ale môžeme to dať aj na čo? Môžeme to otočiť kľudne aj takto, to ešte nikto neskúsil. Takže čo hovoríš o... Na ananás? Na ananás na pici. Dobre. No, ako hovorím, strašne mám rád Taliansko a ich kuchyňa je úžasná. Jedna z absolútne najúžasnejších. A keby žijete do Talianska a toto vám tam niekto ponúka, alebo vypýtate si to, tak vás v polovičke talianských miest a regiónov chcú dať do väzenia. Ale za mňa skúsil som a chutí mi to, takže úplne v pohode, nemám s tým problém. Skôr možno by som každému dal do budúcna skúsiť ešte väčší bizár. Videl som pizzu s kiwi a s jahodami, takže to je ešte za mňa ešte trošku vyšší level. Takže... A toto sa už neponúka hoci kde. Ale s ananásom za mňa OK a chutí dobre. Okay. A keď sme ešte teda pri tom Taliansku, máš radšej takú tú taliansku pizzu alebo tú slovenskú s tými cesnakovými okrajmi? To sa nemusíme snad ani baviť, samozrejme Talianska. Dobre. Predstav si, že by zvieratá vedeli rozprávať. Hej, máš to? Čo si myslíš, ktoré by bolo najviac drzé? No, asi štandardná odpoveď väčšiny ľudí možno bola opica, ale mňa by napadlo podľa toho, ako niektoré zvieratá mi prídu, tak asi mačka, lebo ja si myslím, že mačka by bola hodne že mačky drzá. Sú také zlé. Mačky sú také drzé, z môjho pohľadu, ne, že by som to nemal, ja keby si mal vybrať, tak radšej psov. Milujeme všetky zvieratka. Rozhodne, ale za mňa rozhodne jedna vec, ktorú by som chcel mať doma, je určite pes, takže som veľký fanúšik psa. Mňa strašne. Drzá je mačka. Mačka je drzá. A ak by si mal vybrať nejakú, či už rozprávkovú postavičku alebo nejakú z filmu, s ktorou by si sa ty vedel nejakým spôsobom stotožniť, aká by to bola? Možno to nebude veľa ľudí poznať,
ale mne v detstve, alebo keď som bol malý, veľmi sa mi páčila francúzska animovaná rozprávka, volá sa to Král Babar. O tom bolo aj viacero filmov, je aj seriál a je to o Solonovi, ktorý je kráľom v africkej krajine a on retrospektne svojim deťom rozpráva príbehy o tom, ako žil, keď bol menší. Takže za mňa asi takéto niečo, ale veľmi zaujímavé. Môžem doporučiť. To si pozrieme, lebo to nepoznám. Málo ľudí to pozná. O francúzskej rozprávke predsa nie sú u nás, že by to nejak išlo. Hej. Ale keď budete mať čas, rozhodne si pozrite. Veľmi pekná, veľmi krásna rozprávka. Dobre, určite. Ďakujeme za tip. Ak by si sa teraz nejakým nedopatrením alebo dopatrením transportoval 400 rokov do minulosti, bez oblečenia, bez hocičoho, bez hociakej veci, tak ako by si dokázal, že si z budúcnosti? Počkaj, musím najskôr prepočítať. 400 rokov dozadu, to sme 1623. Rozmýšľam, čo bolo v tej dobe vynádené, čo by som mal na sebe. A keď hovorí teda, že nemôžem mať absolútne nič. Rozmýšľam, že asi najskôr by som jednak vzbudzoval ľudí tým, aký som veľký, lebo samozrejme v tej ľudia žiaľ Bohu boli menší, takže by som bol úplne anomália v tomto. Ale kebyže naozaj nemám nič asi na sebe, tak asi by som ľuďom ukázal svoje plomby v zuboch, lebo v tej dobe sa ešte plomby nerobili, takže asi takto. Dobre. To by ma nenapadlo. Prešiel si. Super, čo dostanem? Môžeme pokračovať. Tak ešte radšej sa už presunieme do druhej časti. Do rýchleho rozstrelu. Čiže dostaneš otázku s 2 možnosťami a ty si vybereš tú jednu. Dobre? A mám koľko čas na rozmyslenie? Neviem, dokedy to ešte budeme. Takých 7 minút. Na všetky. Aha, dobre, tak v poriadku. OK, čiže prvá. Kniha vyrobená z čokolády alebo toaletný papier z cukrovej vaty? Kniha. Mal by si radšej ruky namiesto nôh alebo nohy namiesto rúk? Ruky. Ruky namiesto nôh? Áno. Teraz si to predstavíš. Taký veľký pavúk. OK. Kto to vymýšľal? Neviem. Dobre, poďme ďalej. Taký psychologický test, nie? To zistíme až potom. Dobre. Keby si musel už do konca života hovoriť iba jedným jazykom, vybral by si čínštinu alebo fínštinu? Určite čínštinu. Praktickejšie. My sme sa moc neporozprávali. Ako čínština mi blízka, ako je to azijskou kultúra, ako som spomínal, to Japonsko, takže tam si to viem predstaviť, ako fínština je strašne komplikovaný jazyk. Ak by si mal vybrať, bol by si radšej Aquaman alebo Wonder Woman? Aquaman. Prečo? Z tej vody tak vie. Nebudeme tu dávať nejaké tie stereotypy genderové, ale za mňa asi Aquaman predsa len. OK. Chcel by si žiť radšej v rímskej ríši za cisára Nera alebo za vlády Napoleona vo Francúzsku? A druhá možnosť určite. Jednoznačne. Malý Napoleon. Interný humor. Radšej by si mal veľa peňazí, ale nemohol si ich užívať? Alebo by si mal radšej minimum peňazí, ale veľa zážitkov? To druhé. Na čo sú mi peniaze, keď nemôžem s tým nič urobiť? Radšej poďme tie zážitky riešiť. Rozhodne, tam jednoznačná odpoveď nie o čom. Okay. Ak by si sa musel zajtra rozhodnúť, či ideš do dôchodku, alebo budeš už navždy robiť, čo by si vybral? Dôchodok. By si sa nenudil? Nemyslím si, že by som sa nudil. Ja som človek, ktorý si určite vie nájsť nejaké veci, ktoré by ho zaujímali. Takže len samozrejme pri tom dôchodku by človek musel byť aj trošku zabezpečený. Tak. Keby si mohol vymeniť život s jedným človekom na jeden deň, bol by to Mr. Bean alebo Blbý z filmu Blbý a blbší. To je naozaj dobrý rozstrel, ale asi Mr. Bean. Mne je tá postavička veľmi sympatická. A mal macíka. A neuveríte, ja teraz naozaj, ja toho macíka mám doma tiež, takže to ste trafili naozaj veľmi dobre, tam nie je o čom. Dobre. No vidíš, ani sme nevedeli, jak sa trafíme. Dobre, Peťko. Už to tu zavrime. My by sme ti chceli poďakovať, že si našiel čas aj napriek tomu, že veľa cestuješ, ale teda došiel si v papučkách. Doslova. A ja ďakujem za to, že ste ma pozvali. Prichystajme si ešte pre teba klasický darček. Nevieme, či ho budeš mať teda v aute alebo v office.
To ako sa to vezme, keď autujeme druhý office, môžem to skúsiť aj v aute, len to sa musí o to človek starať, asi to necháme v office. Radšej. Prídem skontrolovať. Môžeš. Dohodnuté. OK. Ďakujeme. Ďakujem za čas. Ahojte.